Takže teď bych tedy předal slovo Daně Marekové, která je environmentální právničkou a ona se ve své prezentaci bude věnovat především situaci v Bratislavě a trošku popíše iniciativu, která tam v loňském roce probíhala, která stála vlastně na aktivní účasti občanů, což je přesně téma toho našeho dnešního webináře. Takže paní Dano, máte prostor. Ďakujem pekne, dobré ráno všetkým. To, čo vidíte na obrázku, je Bratislava v takom svojom klasickom smogovom opare. Sice tu vystávajú skôr komíny, ale momentálne najväčším problémom, ako vo väčšine európskych miest, podľa mojich informácií, sú je doprava. Ja sa vo svojej prezentácii, alebo poviem vám vlastne nielen o tom, ako sme monitorovali kvalitu ovzdušia v uliciach Bratislavy, ale aj tiež, čo tomu predchádzalo a aké to má vyústenia. A vlastne som veľmi rada a vďačná s obom predrečníkom, lebo poukázali na viacero vecí, na ktoré myslím si, že budem, o ktorých sa dotknem aj vo svojej prezentácii. Jednak čo sa týka Richardovho zdôrazňovania účelu používania technológií a tiež Alena rozprávala o tom, ako verejnosť vníma informácie, čo s nimi robí, či vnímajú dostatočne a ma tiež zarazilo a už som sa s tým stretla s tými informáciami vlastne také nedostatok akcie zo strany verejnosti, aj pocitu, že vlastne majú nejako konať. Takže aj o tom budem trochu hovoriť. Toto je aktuálna, alebo teda najnovšie citizen science meranie v Bratislave. Ako vidíte, ozaj sú tie hotspoty zamerané vlastne okolo, to sú všetko križovatky bratislavské, všetko sú to oblasti, alebo oblasti, kde sa proste kumuluje viac automobilov, nákupné centra a tak ďalej. Tieto merania realizovali kolegovia zo spoločnosti ochrany spotrebiteľov SOS a boli vlastne zrealizované, ak sa nemýlim, niekedy v marci, apríli alebo začiatkom roka, v prvej štvrtine roka a komunikácia bola potom v auguste. Náš príbeh ale siaha ešte trošku ďalej, čiže približne 2 roky dozadu pred komunálnymi voľbami. A vlastne sme práve využili túto príležitosť, keď sme robili kampaň okolo ovzdušia v Bratislave, že prichádzajú komunálne voľby a chceli sme vlastne upozorniť aj verejnosť, ale aj tých, ktorí budú pri moci v Bratislave na to, že toto je ozaj problém. A robili sme to takými, z môjho pohľadu, takým narratívom, ktorý pre ľudí je dostatočne dôrazný, pretože je to doslova, v podstate sú to fakty, ktoré idú na telo, hej. A teda environmentálny zabijak číslo 1, koľko ľudí predčasne zomrie na Slovensku, skrátená dĺžka života, poukazovanie na to, že ozaj Slovensko je jedna z krajín v rámci Európy, ktorá tú kvalitu ovzdušia má na tom spodku. A teda je vedený aj proti Slovensku infringement konanie, teda sťažnosť pre porušenie európskej legislatívy. A Bratislava je teda jednou z najhorších oblastí v rámci Slovenska. Legislatívne sa to označuje oblasť riadenia kvality ovzdušia. Čiže toto sú všetko také tie veci, ktorými sme, oni sú to všetko fakty, teda nie je nič vymyslené, ale je to vlastne sprostredkované verejnosti, aby sme práve poukázali na nejakú akútnosť toho problému. Tuto na tých obrázkoch aj vidíte happeningy, ktoré sme, a keď hovorím v množnom čísle sme, tak vlastne tento projekt a kampaň bola realizovaná v spolupráci s organizáciou Client Earth, a domáckými organizáciami Cyklokoalícia, zapájali sa trošku znepokojené matky a viacero ďalších. Via Juris ako právnická organizácia, pretože aj nejaké právnické aspekty mala táto kauza.
Tuto vidíte na spodnom snímku vlastne štyria top kandidáti z Bratislavy. Ja tu vlastne nadväzujem na to, čo Alena hovorila o governance. My sme práve robili veľa s týmto, že informovanie verejnosti a potom priemer na governance aj na lokálnej úrovni, aj na teda štátnej a trošku aj na medzinárodnej. Ale teda, čo sme žiadali, boli dva balíky takých opatrení. Jedno bolo informovanie a druhý balík sa týkal dopravy. Čo sa týka informovania, myslím si, že tie fotografie, ktoré teraz vidíte, hovoria za seba. My sme skrátka chceli viac meračov a zrozumiteľnejšie informácie. Už som si prišla trošku ako taký obohratý, ako sa to povie, verklikovala som problém, že na Slovensku hlavným zdrojom informácie je webová stránka SHMU, ktorá obsahuje informáciu v tejto žltej tabulke, ktorú vidíte s bodkami, ktoré to sú časté výpadky meracích staníc. Bratislava má 4 meracie stanice. Áno, SHMU aktuálne robí na inštalácii ďalších dvoch, ale fakt je, že je to absolútne nedostatočné z hľadiska ako merania, tak aj informovania obyvateľov. A veľmi často a radi sme používali porovnanie s Brnom, ktoré je podobnou aglomeráciou vo viacerých rozmeroch. A to je komplement vlastne organizátorom podujatia, lebo Brno proste má 10 staníc na území, na rozdiel od bratislavských 4, 0 staníc v Bratislave obhospodaruje a teda aj v rozpočte má prostriedky na stanice Bratislava, kdežto v Brne je to 5 staníc, čiže dokopy, ak sa nemýlim, v Brne vlastne funguje 5 staníc totál, a teda 10 staníc totál a 5 staníc vlastne v správe Brna mesta, možno aj viac. A plus teda Brno sprostredkova informácie ďaleko názornejším spôsobom, webová stránka, ktorú tiež vidíte to na obrázku. Je tam čo zlepšovať, ale zdá sa mi to neporovnateľne lepšia situácia, akú dostávajú vlastne informácie Bratislavčania. Druhý balík, čo sme žiadali, sa týkal dopravy, pretože v Bratislave je hlavným problémom kvality ovzdušia doprava, ako som povedala, hlavne teda rastúca individuálna automobilová doprava. A teda chceli sme veci týkajúce sa cyklodopravy, verejnej hromadnej dopravy, utlmenie ulic a vlastne aj tie fotografie, ktoré vidíte na tomto slajde. Horná fotografia je z cyklojazdy, ktorú cyklokoalícia pravidelne organizuje. Tiež také na poukázanie na to, že tá situácia pre cyklistov nie je dostatočná v Bratislave, a popularizáciu vlastne cyklodopravy ako módu dopravy, nielen športového, ale vlastne alternatívnej mobility. A tuto dole vlastne je Mickievičová ulica, ktorá je jedna z tých ulic, kde sme žiadali, alebo kde žiadame, aby bola utlmená doprava, pretože sa to dá. Čiže toto sú veci, ktoré sme žiadali, štyria top kandidáti vrátane aktuálneho primátora Matúša Vala sa zaviazali. Myslím, že robia postupne kroky, k tomu sa dostanem, ale stále to chceme, lebo to považujeme za nedostatočné. Mimochodom, parkovaciu politiku, tu sme aj vlastne podporili, pretože tam krok magistrátu už nejaký bol a ďalej sa na tom pracuje. Toto je slide, ktorý pre mnohých je možno, že taký zrejmý a jasný, ale bolo paradoxné, že toto je vlastne niečo, čo sme opakovane zdôrazňovali na rôznych advokačných meetingoch s rôznymi úrovňami vlastne governance, či už samosprávy alebo štátnej správy. A mne príde také jasné a napriek tomu stále máme žltú tabuľku SHMU. Už sa myslím sfarbila. Je tam nejaká farebná škála, čo sa týka kvality ovzdušia. Ale to prepojenie vlastne, na ktoré poukazovali aj ostatní panelisti, je, že ako náhle verejnosť má informácie o problémoch, dopadoch a aj riešeniach, čiže aj je tam ten aspekt, že a toto môžete urobiť vy, toto má urobiť samospráva, štátna správa a tak ďalej, tak vlastne sa zvyšuje taká tá urgentnosť
pocit ohrozenia a sa dostáva ten problém na tej nejakej pyramíde hodnot na vyššiu prioritu. A toto je nevyhnutné na to, aby tá verejnosť začala tlačiť na opatrenia alebo teda mala menší odpor voči nepopulárnym opatreniam typu zosadnite z auta a choďte pešo alebo hromadnou dopravou. A tiež, aby sa vlastne upravovali tie fundamentálne návyky, ktoré proste sú zažraté. A na strane decizorov samozrejme kvalitnejšie informácie a kvalitnejšia vlastne vrátanie teda kvalitnejších dát znamenajú lepšie dobré opatrenia. Čo teda v prípade ovzdušia, ale nie len, vedie k zníženiu emisí, zlepšeniu kvality ovzdušia a teda zlepšeniu kvality života v mestách. A teda sa konečne dostávam k tomu technologickému a smartovému. Ako sme robili merania v Bratislave, využili sme príležitosť takzvaného Clean Air Fora, čiže fora na zlepšenie kvality ovzdušia, Clean Air Fora, ktoré sa uskutočnilo v Bratislave v novembri 2019. Vybehli sme na približne 2 týždne do ulic. Reálne to bol tým 6 ľudí, hoci kolegyňa Hana si odmakala tú väčšinu, čo sa týka aj samotného monitoringu v uliciach a nebolo to úplne príjemné, lebo november. Aj čo sa týka zberu a spracovania dát, viacerí z nás potom, kolegovia z cyklokoalície, robili tie dynamické merania na 3 cyklojazdách. Ja som hlavne bola donášačka teplých nápojov. A naše zameranie bolo, vidíte, vlastne bolo 31 meraní dokopy, 68 hodín v uliciach Bratislavy. A zamerali sme sa vlastne na oblasti, ktoré sú také citlivé. Teda oblasti v okolí škôl, križovatky v okolí škôl a tak ďalej. Merali sme týmito prístrojmi a dovolím si neísť do detailov, lebo toto nie je úplne moja parketa. Vidíte na obrázku, ako vyzerali tie prístroje, ja som ich ledva vedela zapnúť a vypnúť. Tuto je asi zaujímavé povedať, že celé k tejto akcii prišlo veľmi príjemnou náhodou, lebo sused ma upozornil, keď už som začala viacej hovoriť o vzduchu aj v médiách, tak sused ma upozornil na jeho kolegyňu alebo teda kamarátku, ktorá sa so mnou chcela nakontaktovať. Je to skvelá vedkynia Lucia Bustin, ktorá pracuje vo firme TSI a ona vlastne nám zadarmo zapožičala nie zrovna lacný merací prístroj, ktorý meria ultrafine particles, čiže ultrajemné častice. Trošku sme sa obávali, že bude problém práve pri komunikácii, lebo náš hlavný účel bolo stále upozorniť na to, že je to problém a že s tým treba niečo robiť. A trochu sme sa obávali, že pri mediálnej komunikácii bude poukazované na to, že tie ultrajemné častice zatiaľ nie sú tam záväzne stanovené limity a vlastne nie sú ani regulované. Hoci je pokračujúca debata aj na úrovni Svetovej zdravotníckej organizácie, aby sa tento typ vlastne znečisťujúcich, alebo teda tento typ emisí, aby sa bral do úvahy, pretože sú, vedci poukazujú na to, že majú zdravotne ešte väčší dopad. Čiže merali sme tento typ častíc, ktoré je vedecký konsenzus, že hodinový priemer v čistom mestskom prostredí by mal byť menší ako 20 tisíc týchto ultrajemných častíc na centimetr kubický. V Tatrách pre porovnanie je to 2000. A v Bratislave sme videli rôzne oscilácie. Toto sú všetko, napravo vidíte grafy zmeraní z rôznych križovatiek poblíž bratislavských škôl. A vidíte vlastne červená čiara znázorňuje ten akože priemer, ktorý je vhodný pre čisté mestské prostredie. Všetky tie merania prakticky, alebo naprosta väčšina z nich bola nadlimitná. Pričom nás vlastne tá kolegyňa Lucia upozorňovala, že aj samotné tie oscilácie sú veľkým problémom. Nie len to, čo je namerané v nejaký priemer. Merali sme však aj teda klasické
PM2,5 a PM10. Takisto na všetkých miestach boli prekročené limity, na niektorých miestach aj dosť výrazne. Vlastne na týchto grafoch vidíte, že na jednej z tých križovatiek, tam totiž to bola nejaká stavebná činnosť, tak boli ozaj veľmi, veľmi nadlimitné tie hodnoty. Pričom upozorňujem, že toto sú oblasti, kde chodia ľudia, chodia tam deti a teda ten zdravotný dopad je ozaj závažný. My sme tieto dáta spracovali a hlavne využili teda na eventy okolo Clean Air Fora, na mediálnu komunikáciu. Ozaj ten mediálny výtlak bol vtedy veľmi dobrý. Čo sa zmenilo alebo postupne mení, na tomto obrázku vidíte horná fotografia je prebratá z bratislavského denníka, myslím, kde pána primátora Matúša Valu znázorňujú ako veľkého bojovníka za kvalitu ovzdušia. Myslím si, že to bolo práve v situácii, keď ohlasil, že sa znovu vytvára alebo oživuje pracovná skupina na sledovanie kvality ovzdušia v Bratislave. Okrem toho v Bratislave poslednú dobu ohlasila Bratislava viacero takých dobrých iniciatív ako klimatón, ktorý práve ide, myslím, budúci víkend, bude zbierať podnety z využitia technológií na zlepšenie životného prostredia v Bratislave, sadenie 10 000 stromov, ďalšia iniciatíva, parkovacia politika, buspruhy, cyklopruhy. Skrátka tých opatrení je viac. Aj na strane magistrátu, aj na strane ministerstva životného prostredia. Tu dole vidíte webovú stránku, ktorá má trošku taký na mňa menej záživný dizajn, ale minimálne sú tam informácie sprostredkované už spôsobom, na ktorý sme poukazovali. Čiže je tam aj prepojenie so zdravím, je to tými ikonkami a vlastne tou grafikou sprístupnené lepšie verejnosti, ako tá žltá tabuľka SHMU, ktorú som ukazovala predtým. Technická univerzita ide inštalovať nejaké senzory po meste Bratislave a čo ma osobitne teší, že sa mi za poslednú dobu dostáva viac záujmu od ľudí. Dostávajú sa mi prípady takej aktivity od ľudí, že jeden otecko sa na mňa obrátil, ako môže cez monitoring kvality ovzdušia okolo školy, kde chodia jeho deti, ako môže dosiahnuť zastavenie premávky v rannej dobe a po obede, keď deti chodia do školy. Čiže tu vidieť, že sa teda ľudia pomaly začínajú snáď aktivizovať. To, čo by som robila inak a vlastne na záver poviem, čo je veľká škoda, že sme nemali dosť času. Možno, že je to vždy tak, ale skrátka tieto aktivity a kampane sú do istej miery teda závislé od spolupráce s väčšími organizáciami a teda aj od prostriedkov z týchto organizácií, čiže trošku je tam tá otázka projektová. A tým pádom, keďže nám skončil projekt, tak sme nevedeli na tie skvelé výsledky toho monitoringu až tak dobre naviazať, alebo teda nevedeli. Urobili sme, čo sa dalo v tom čase, ktorý sme mali, ale viem si predstaviť, že by sa zlepšilo zapojenie viacerých partnerov. Tuto vidíte všetky organizácie, ktoré sme sa snažili, alebo iniciatívy, ktoré sme sa v Bratislave snažili zapojiť a aj zapájali. Bolo to skvelé, pretože to ovzdušie sa prelína s inými témami ako zeleň, biodiverzita, cyklodoprava, doprava, využitie priestoru kvalitného na kvalitný život. Čiže toto sú všetko rôzne organizácie, ktoré sa venujú súvisiacím témam a tým pádom vlastne ten koaličný potenciál je fajn. Mám pocit, že sa nám nepodarilo až tak zapojiť tú širokú verejnosť aj napríklad cez rôznych influencerov, ľudí, ktorí sú v
tom prostredí proste taký viacej viditeľný a známy. Pracovali sme aj s Ministerstvom životného prostredia, magistrátom SHMU, chýbala nám akadémia, teda vysoké školy ako v rámci toho tých partnerov. Toto všetko by sa dalo rozvinúť, keby bolo toho času viacej, keby bolo času viacej aj na nejaké kontinuálnejšie merania a aj na potom väčší dôraz na väčší tlak, potom kontinuálnejší na tie konkrétne opatrenia. Napriek tomu si myslím, že je to cesta. Ja verím tomu, že zmena z dola cez aktívnych ľudí, samosprávy, rôzne iniciatívy a tiež spolupráca týchto rôznych subjektov, že je cesta. Verím tomu, že smart technológie, keď sa ozaj dôsledne berie do úvahy účel, tak ako Richard upozorňoval, keď sa berie do úvahy to, že je to treba sprostredkovať verejnosti spôsobom, ktorý je zrozumiteľný a stále vlastne aj trochu motivovať tú verejnosť, aby trošku preusporiadala tie svoje priority, lebo ide aj o zdravie. Čiže verím tomu, že merania, rôzne EU eventy, aj žaloby, nám fungovalo teda aj to ako také trošku konfliktnejšie, lebo zase médiá to zaujíma. Všetko toto a kombinácia týchto ako keby príležitostí, že funguje kampaňovo a funguje prospech vecí. A to, čo vidíme, že tá kvalita ovzdušia sa výrazne zlepšila, keď nás zavreli, keď bol teda lockdown, aj teraz, keď je. Je mi až ľúto, že potrebujem, zdá sa, ako keby sme potrebovali takéto zatrasenie, také jemné, také facky, toto ani nie je jemná facka. Neviem, že či to bude nejaké dlhodobejšie, každopádne možno, že pre usporiadanie práve priorít, aby verejnosť sa stala aktívnejšia, tak možno, že je toto tiež cesta. Ďakujem za pozornosť.